spôsobom pripravená dať podnožku tomu druhému a získať výhodu z cudzej nevýhody. Ja by som to nazvala dokonca až takým nedostatkom k sebe, samému, a nedostatkom úcty k sebe ako človeku, ako ku krajine, ako k prostrediu, kde žijeme. A čiže stane... slovenský diskurs, čiže... v tom sa zhodneme, trpí provinčnosť. Čiže čo? Čiže znamená to, že na PKO sa vykryštalizovala všetká akože znovu rodiacia sa sila občianskej spoločnosti, tej, ktorú vlastne za 20 rokov sa tu nepodarilo reálne vybudovať, lebo tretí sektor dnes naozaj žije iba z tých peňazí, ktoré dostane zo zahraničia ešte stále. Tá občianská angažovanosť, taká, akú robíš ty dnes u vás, alebo takú, ako si ty predstavoval ešte v 80. rokoch vlastne v Bratislave a kontinuálne až do dnes, sa preberá? No tá občianska angažovanosť vždy, aj tu sa rado hovorí, že občianska spoločnosť rovná sa tretí sektor. To nie je pravda. Občianska spoločnosť je každé individuum, každý ten občan, tak buď má otrockú kožu na sebe, alebo je to slobodný človek. A jeden slobodný človek, ktorý keď ide okolo niekoho, koho bijú, alebo nieko, keď vidí, že mu kradnú verejný majetok, alebo že mu zastávajú to mesto, takže už tam nie je to verejného priestoru, tak sa k tomu vyjadrí. Pýta sa napríklad, už tam by som začal. A keď sa nedozvedá, alebo dozvedá sa poburujúce veci, tak sa rozhorčí. Lebo slobodný človek má schopnosť vytvoriť si názor. Aj sám si ho vytvorí. Ale nie, nie tu, tu je otázka, že či PKO je takouto iskričkou nádeje, že sa to množstvo takýchto slobodných ľudí, schopných tvoriť občiansku spoločnosť, objavil. Lebo nehovoríš presne, že tretí sektor by nemal priestor. No veď tu sa dokonca dáva 2% a vyše miliardy korún sa preleje z veľkých firiem do ich fiktívnych. No veď... No tak vidno, že vieme, akým spôsobom provinčné napodobeniny fungujú a keby si kde si mal vykázať, že či je u nás primálo občianskych organizácií, no asi nie je primálo, ale je primálo občianskej slobody. A aktivity, lebo napríklad pokiaľ ide o to PKO, ja osobne si myslím, že občania by skutočne našli spôsob, ako ovplyvňovať správanie arogancie moci, už len tým, že by napríklad vyšli do ulic, tak ako sa to deje na západe, tak ako koniec koncov sa to deje toť vedľa v Rakúsku, keď jednoducho, ja neviem, študenti sa nahnevajú, idú okupovať univerzitu a jednoducho sú ochotní riskovať, sú ochotní sa nehať vláčiť po zemi, dokonca aj buchnúť obuškom. Tuto to jednoducho chýba a ja osobne si myslím, že to potrebujeme. Ja osobne si myslím, že potrebujeme naozaj, možno to nemusia byť také obrovské davy ako vo Francúzsku, keď štrajkujú odbory, ale jednoducho pár 100 000 ľudí, ktoré by sa jednoducho na tom nábreží stretli a jednoducho povedali, nie, toto je naše, toto chceme my. Naše v tom zmysle ako toho verejného priestoru a ešte aj toho, že my o tom máme naozaj právo spolu rozhodovať. Demonstrovať jednoducho Ďurkovskému a všetkým tým reprezentantom tej arogancie, vrátane developera, že tak pardon, s nami sa tu bude rátať, pretože dneska sme ešte stále v tom štádiu, že developer, keď je teraz donútený naozaj rokovať aj s nastávajúcim primátorom a aktivistami, tak jednoducho je stále v stave povedať, že jeho nezaujíma názor verejnosti, jeho nezaujíma petícia 14 000 občanov, jeho jednoducho nezaujíma to, že čo si tu verejnosť myslí, oni si tam aj tak postavia, čo chcú. Hovoria, že je to pre verejnosť. V skutočnosti to preto pre verejnosť nie je. Dobre, čo bude z PKO? Hlavným problémom teraz niekto nevyznieva účenie, ani nechcem uniknúť pred tou otázkou, ale hlavný problém vznikol pred mnohými rokmi, keď mesto, hoci prijalo také uznesenie, neprijalo územný plán celej tej zóny nábrežia. To nábrežie je v každom meste veľmi cenná, unikátna zóna. Málo kto v Európe má výhľad na taký veľtok, majestátny, ako je Dunaj. Je to veľká turistická kultúrna devíza nielen pre cudzincov, pre domácich. A my ten Dunaj sa ho nedotýkame, nemáme ani len tie banálne schodíky k nemu, až teraz pri Eurovej. Ak si sa ma pýtal, že čo sa mi páči, tie schodíky tam. Ano. Nie tie haly, môžu byť, ale o tie nejde, ale ten dotyk s tým Dunajom, že tam tí architekti urobili. Paradoxne za tých 20 rokov to nie je veľmi finančne náročné, čo sa mi páči, ale to je veľmi cenné a je to pekné a je to ľudské. Tí ľudia sú plné, to nábrežie je plné ľudí.
a vanie odtiaľ proste ten vietor toho, toho veľtoku a je to, je to zážitok, ktorý nemôžete zažiť v Prahe ani, ani v iných mestách. Je to živel ten Dunaj. Ale chcem sa vrátiť k PKO, že tam sa stala chyba, lebo komunisti vymysleli kedysi v 50. rokoch, keď transformovali túto vlastne technickú stavbu na kultúrnu, na kultúrne využitie, vymysleli zaujímavý plán, že na tomto úzkom páse, lebo to je veľmi úzky pás medzi tým bralom a vodou, že tam nepostavia byty, hoci oni stavali bytovky, už také či onaké, tam vedľa postavili tri vežiaky, ale že tam nebudú pokračovať byty, ale že tam postavia zónu pre kultúru a šport. Postavili dva komplexy hál, vlastne identické, oni sú zrkadlovo rovnaké, ktoré plnili dlhé roky pre vtedajších Bratislavčanov svoj účel. Čiže do jednej sa chodilo za kultúrou a do druhej sa chodilo športovať. A mesto mohlo pred rokmi zvážiť, že či na tomto mieste, či ešte aj v 21. storočí je reálne, že by tieto dve inštitúcie mohli takto fungovať bez parkovísk. Lebo táto úzkosť toho priestoru vylučuje parkoviska. Samozrejme, všade vo svete je to tak, že keď mesto chce udržať nízke ceny vstupeniek do čohokoľvek, či to je hokejová hala, alebo či to je kultúrny dom, tak ich stavia na takom mieste, kde je možné postaviť parkoviska na úrovni pozemku. Kde nie je nutné platiť parkoviska podzemné. V tomto prípade, keď si pán primátor Ďurkovský predčasom chcel objednať alebo presadzoval, aby sme objednali na tom istom mieste PKO s parkoviskami, že všetko bude zastávané, nebude tam možné parkovať, tak ako teraz sa nadivoko parkuje popri ceste, tak v takom prípade nám zabudol povedať, že okrem 280 miliónov, čo to malo stáť na 20 rokov, ten prenájom, koľko by stál prenájom, povedzme, 300-400 parkovacích miest. Ja som sa to pokúsil vyrátať a vyšlo mi väčšie číslo, než samotný prenájom haly. No je to logické, investor dnes hovorí nielen, že v starom meste sa parkoviska predávajú po 400-500 tisíc korún, ale tu je hotel... Parkovacie miesto, jedno. Ale tu je hotel Kempinský, tu sú exkluzívne obchody, to od neho stále počúvame a tento, táto zóna bude mať úplne iné ceny vážený, než inde v meste. A my na tom nastojíme, to musí byť len pre bohatých ľudí. Čiže tam, koľko by boli od mesta vlastne pýtali v tej pôvodnej zmluve, kde Ďurkovský ju chcel podpísať bez toho, že by vedel, čo bude stáť to parkovacie miesto. Čiže Bratislava bola zrejme vystavená celkom inej sume. Nebudem už ďalej o tom hovoriť, že v tej zmluve neboli ani réžie a náklady za energie. A viete, dá sa to vykurovať aj úsporne, ekologicky dá sa to... Dá sa na tom ušetriť a vykurovať to draho. Je tam veľa ešte neznámych. Našťastie verím, že táto verzia tej pôvodnej objednávky je preč. Ale čo sa stalo? Hovorím trochu obsiahlo a ospravedlňujem sa všetkým. Čo sa stalo? Koncepcia, že tam bude kultúra a šport bez parkovisk. To je koncepcia z 50. rokov. Tá sa zdá byť neudržateľná práve kvôli tomu, že ľudia aj na tie jazzové dni prídu síce aj električkou, prídu niektorí aj peši zo starého mesta a iste by tak chodili aj v budúcnosti a ja som priaznivec toho, aby sa po meste Bratislava aj mala čo najviac dalo premávať a presúvať práve pešími príjemnými trasami, ale je faktom, že tam každú kultúrnu udalosť parkuje 300-400 vozidiel nadivoko, krížom, krážom. A že sotva môžeme zavrieť oči pred tým, že koľko násobne sa zvýšil počet vodičov a vozidel v Bratislave. Tým, že River Park 1 je postavený a je definovaný tak, ako je definovaný, aj cenovo, aj tým, že je tam bytová funkcia, tak tá koncepcia, že toto by vôbec nebolo nikdy nabývanie, ale len na tieto jednorázové podujatia, kde sa ľudia dovezú električkou, Tá je neobájiteľná. A
vinníkom je práve mesto a staré mesto, ktoré neprijalo žiadnu stratégiu k tomu územiu a nehajú ho trhať developerom. Developer si zobral jednu časť a teraz nám hovorí, no vidíte, je to rozbabrané. Vy tam už pri tejto cene parkovacích miest nikdy nemôžete nejakým športovcom mladým povedať, že nech sa páči, prídite, zaplatíte 200 korún za hodinu parkovania, prídite si zašportovať. Vlastne ten typ športoviska alebo kultúrnej haly, kde sa parkuje na povrchu, tam je nemožný. Toto sú dilemy, ktoré bude musieť riešiť to budúce zastupiteľstvo. Ja by som si prial, aby ho vyriešil tie dilemy tak, aby Bratislava nebola okradnutá, lebo mala byť okradnutá, to za prvé. Za druhé, aby sa nezrušila ten polstoročný zvyk, že na tomto mieste s výhľadom na ten Dunaj, na tomto cennom mieste, to je cenné miesto, ja viem, prečo sa to developerovi páči, je to cenné miesto, aby Bratislava mala svoj kultúrny stánok na tomto cennom mieste a nie kdesi na poli na konci Petržalky. A za tretie, aby to bol kultúrny stánok, ktorý v maximálnej možnej miere, nakoľko to budú okolnosti umožňovať, zachová existujúce PKO. Uh-huh. Či to bude 100%, alebo to bude o čosi menej, to budú musieť rozhodnúť peniaze. Nerád to hovorím, ale Bratislavu predošlé vedenie tak vytunelovalo, má také dlhy, má také nesplnené sľuby, električka, cyklotrasy. Toto všetko si musíme položiť na stôl a povedať, uvažujme hoci aj v termíne 20 ročia, čo za 20, nie že 4 rokov. To je úplne chybné tak uvažovať. V dlhom termíne. A povedzme si, aké služby Bratislava svojim občanom musí zaplatiť. A bez toho, aby sa stala najdrahším mestom strednej Európy. Lebo ľahko sa dajú zvýšiť dane, zdvojnásobiť dane. Ale naozaj, viete, čo bolo reakciou na to? Bratislavčania sa odsťahovali do okolitých obcí, na Čiernu vodu, Kvetoslavovo a tak ďalej. A výsledkom je, že 30 000 ľudí sa odsťahovalo, ale pracoviska majú v Bratislave. To sú tie ranné zápchy. Ano. Každé ráno prichádzajú do roboty, lebo Bratislava ich živí, ale boli nútení ísť bývať na vidiek, lebo si nemohli dovoliť v predraženom meste, kde každý meter štvorcový je drahý, kúpiť si byt. Kde sa aj do ceny tých bytov, poviem to jednoznačne, premieta aj tá mestská korupcia, aj všetky tieto triky, ktoré kritizujem. Silvia, posledná. Tomu, no áno, vlastne vy ste to už tak naznačili, ten problém PKO totiž to nie je len v tom, že zmizne fyzicky jedna budova, že prídeme o vzácnu pamiatku architektonickú, urbanistickú a tak ďalej. Jednoducho problém je aj v tom, ako ste to pomenovali, oni sa rozhodli tam spraviť zónu pre bohatých. A to je to, prečo ja hovorím o tej krádeži. A to je najväčšia krádež, pretože jednoducho to je priestor, ktorý skutočne má patriť ľuďom, všetkým obyvateľom Bratislavy a má to byť dostupné pre všetkých obyvateľov Bratislavy. Samozrejme, že ak vychádzame z toho konceptu, že oni si tam už naplánovali byty a luxusné obchody a tak ďalej a už teda v tom chcú pokračovať, pretože si tam chcú spraviť svoju zónu. Ja si myslím, že tomu ešte stále môžeme zabrániť a priam musíme zabrániť. Priam musíme, pretože oni nielen, že to mesto zničia úplne urbanisticky, že my už neuvidíme cez tie ich sklené obľudy hrad. A to nie je prehnané jednoducho, pretože už to tak existuje v súvislosti s River Parkom 1. To je proste absolútny bezprecedentný zločin, tá budova. Jednoducho my nemôžeme ani len sociálne ďalej dovolovať kradnúť mesto obyvateľom mesta. Jednoducho nie. Dobre, ďakujem pekne za účasť v našej diskusii. My samozrejme sa okamžite, keby bolo niečo nové okolo PKO, tak sa určite ešte raz stretneme a budeme sa tejto téme venovať zo všetkých možných síl. Ďakujem pekne Silvii Rupeltovej a Jánovi Budajovi. Ďakujem. Yeah.